Dnes máme krásnu príležitosť, máme tu stromček splnených prianí a je to tradícia, kedy pomáhame nízkoprahovému centru Fortunáčik a tento rok pomáhame 61 deťom, ktoré nemajú v živote to šťastie, čo má väčšina našich detí a budeme sa snažiť teda splnením ich želaní, ktoré nám napísali a dali do týchto obálok im tie Vianoce urobiť krajšími a ja konkrétne som od čvoročného Paťka dostal za úlohu mu dať Pikachu, plyšovú hračku, vojenskú sadu s Jeepom, Transformera a autobus. Tak verím, že ten autobus nechcel životnej veľkosti. Prajem vám krásne Vianoce, aby ste aj vy splnili mnohým ľuďom, ktorí to potrebujú, ich tajné želania a urobili tie Vianoce naozaj takými, aké majú byť.